Amiši žijú v USA. V najvyspelejšej krajine sveta je ich viac ako 250 tisíc. Avšak žijú pokojne, úplne inak ako my. Nepoznajú stres a tak sa dožívajú vysokého veku. Ich deti chodia do školy, namiesto domácich úloh však pomáhajú na poli. Je ťažké ich nakrútiť na kameru. Vôbec totiž nepoužívajú elektrinu ani telefón. Pestujú najkvalitnejšiu a najchutnejšiu zeleninu a ovocie, vyrábajú skvelé syry, dodnes ale odmietajú používať elektrickú energiu, prípadne telefónnu sieť. Nájdete ich po cestách v Amerike. Nepoužívame konzervačné prostriedky, takže naše jedlo je veľmi zdravé a chutí inak. V Amerike žijú už od roku 1693, dohovoríte sa s nimi po nemecky a v podstate štandard svojho života vôbec nezmenili. Obliekajú sa rovnako ako pred 400 rokmi, jazdia na koňoch či bicykloch a jediný povolený dopravný prostriedok je traktor. Neviem si predstaviť svoj život bez mobilu a elektriny. Žijú na veľmi pekných, upravených a pomerne veľkých farmách a obdivuje ich celý svet. Áno, chodia sem k nám pre bylinky ľudia z Austrálie, Japonska aj Európy. Trpíte nespavosťou? Amiši poznajú zaručený recept. Celodenná ťažká práca na poli a potom šup do perín, ktoré si vlastnoručne vyrobili. Okrem toho si u nich môžete kúpiť liečivé byliny či iné produkty, predaj ktorých je ich jediným ziskom. Televízia Joj, Peter Minárik, Miro Lukáč, Amish Farm, Ohio. 0907 670 670. To je číslo pre vaše tipy. Volajte Jojku 0907 670 670. Volajte vaše noviny.